Nielen bežných ľudí, ale aj vedcov vždy zaujímalo, prečo niektoré rodiny fungujú a prežijú a iné nie. Našli niekoľko spoločných znakov, o ktorých sa budeme aj my dnes rozprávať. Či sú kľúčom k úspechu, nám prezradí moderátorka Barbara Jagušáková, pretože sa budeme rozprávať aj o tej jej rodine, tak som teda zvedala, čo nám povieš. Ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja možno na úvod vysvetlím, že prečo rodina a prečo ty vlastne máš, je teda polovica mája, konkrétne 15. patrí vlastne Medzinárodnému dňu rodiny a ty si mi prišla teda taký vhodný host, že v podstate ešte trochu čerstvá mamička, nejaké novinky s bývaním a tak ďalej. Taktiež ani nie, že 30 rokov vydatá, taká fresh téma, fresh ty. Tak poďme teda k nej možno a začnem teda zo všeobecna. Čo pre teba rodina znamená, možno ktorú priečku v nejakom, ak máš ten rebríček pomyselných hodnot, by si jej priradila? No, dala by som ju na druhé miesto, hneď po zdraví. Lebo keď človek nie je zdravý, nemá nič. Nemôže byť ani šťastný, ani spokojný, nemôže sa starať ani o tú svoju rodinu. A ja pochádzam z rodiny, ktorá bola vždy veľmi súdržná. A veľmi sme si napriamo vedeli odkomunikovať aj kritiku, aj tie príjemné veci. A vždy som bola vedená k tomu, že rodina je úplne základ všetkého, pretože tam je tá istota, tam je vždy ten maják, ku ktorému tá aj rozbúrená loď, alebo tá loď, ktorá potrebuje nájsť istotu, tak vpláva. Čiže pre mňa tá rodina bola vždy úplne najdôležitejšia zo všetkého, pretože som v nej nachádzala presne tú istotu, nachádzala som v nej aj to potešenie a našťastie som si dobre vybrala môjho partnera, môjho manžela, s ktorým budeme oslavovať tento rok 12 rokov. Sme spolu a 8 rokov sme manželia o 3 týždne. Takže budeme mať aj takéto pekné výročie. Čo chvíľa. Čiže ešte kým teda premostím úplne k vám, presne si ma predbehla svojou otázkou rodiny, teda s vašimi, vlastne kto by náhodou nevedel alebo nejakým spôsobom nepostrehol, že vlastne Heribanova mamina je teda moderátorka, práve tvoja mamina je moderátorka, otec teda spisovateľ, aj so sestrou ste si vlastne tieto role, dá sa povedať, podelili. Tak vždy bola teda taká, by som povedala, priateľská atmosféra, nebol tam nejaký teda ten vzťah cítiť, že rodič, dcéra, že vlastne vždy ste možno otvorene komunikovali a práve možno niečo také si sa snažila potom aj do tej svojej rodiny v tý priviesť. Áno, tak ja si myslím, že ľudia, či už sú menší alebo dospelí, tak prirodzene kopírujú tie vzorce, ktoré majú doma. A u nás vždy bola taká pohodová atmosféra a rodičia boli veľmi benevolentní, čo si myslím, že je veľká výhoda, pretože my sme so sestrou ani nemali nejakú takú poriadnu pubertu, že by to s nami trieskalo, ako sa hovorí, že trieska s tebou puberta, pretože my sme mali vždy veľkú dôveru zo strany rodičov a tým pádom sme ani nechceli nejak skúšať to zakázané ovocie, pretože sme aj vedeli, že keď sa dostaneme do nejakých problémov, tak vieme to s nimi veľmi otvorene odkomunikovať a ani také problémy veľmi, alebo nejaké také výzvy neprišli. Čiže ja som vždy vedela, alebo dúfala som, že si nájdem partnera, s ktorým budeme na rovnakej vlne v tomto. Takže my sme takí celkom liberálni vo výchove, ale zároveň aj prísni, lebo si myslím, že deti potrebujú mať aj tie mantinely, aby jednak poznali tie hranice, ale vedeli si to aj vážiť a boli aj také upratané, pretože keď deti zase všetko môžu, tak potom sú nezvládnutelné a zbytočne ich to metie a majú v hlave taký guláš, takže môj manžel je tiež z úplnej rodiny. Mám veľmi zlatých svokrovcov, ktorí nám so všetkým pomáhajú a hodnotovo sme si v tomto úplne sadli. Takže si myslím, že je to aj veľmi dobré, keď si človek dokáže nájsť partnera, ktorý je z podobného zázemia, má podobné zázemie a ako keby vníma tú výchovu tých detí rovnako ako ten druhý partner. Čiže my si vždy kryjeme chrbát a keď potrebujeme riešiť nejaké argumentácie už teraz s našou skoro 7-ročnou dcerou, tak väčšinou ťaháme za jeden koniec, čo je tiež veľmi dôležité, aby to dieťa vedelo, že tá ďalto cesta nevedie a tu sú tí rodičia jednotní a u nás to bolo veľmi podobné, že otec vždy podporil mamu, mama vždy podporila otca a tým, že tam vládol ten konsenzus, tak my sme mali také úplne jasné hranice, mantinely, že čo môžeme, čo nemôžeme, ale zároveň nás nechali, aby sme si veľa vecí odskúšali na vlastnej koži, aby sme sa učili z tých vlastných chýb. Mala si to tak vždy, že si nejakým spôsobom si tú rodinu predstavovala, že si hovorila, že chcela by som takú, v akej som vyrastala, alebo nejako si aj v hlave mala, napríklad keď si toho partnera hľadala, alebo vy ste teda spolu dosť dlho, že si už aj reálne myslela na to, že to bude do budúcna možno otec tvojich detí?
Také veci podľa mňa človek cíti, aj keď je žena otvorená tomu vesmíru a vníma tú svoju intuíciu alebo taký nejaký pomyselný šiestý zmysel, tak to sú veci, ktoré asi ženy cítia, že je to partner, s ktorým by bolo vhodné aj mať deti. A my sme začali spolu chodiť, keď ja som mala 22 rokov, boli sme ešte obaja vysokoškoláci. Je to taká klasická love story, že sme sa stretli na výške, chodili sme spolu pár rokov, potom sme sa zasnúbili po 2 rokoch, po 4 rokoch spoločného chodenia sme sa vzali. Po roku prišlo prvé dieťa, potom sme si kúpili dom, potom prišlo druhé dieťa, takže istým spôsobom ideme tak pekne, ako keby na plánovanie, ale všetko sa to deje veľmi spontánne, veľmi prirodzene. A som za to vďačná, že mi takýto človek prišiel do cesty, ako je Dodo. A veľa žien si projektuje už možno od nejakej 17-ky, 18-ky, že ako to bude vyzerať, aj ten ideálny vzťah, aj tá svadba. A sú to veci, ktoré nenaplánujeme. Treba mať aj šťastie a treba byť aj otvorený. A treba vedieť podľa mňa urobiť aj správne rozhodnutie v správnu chvíľu, pretože veľakrát sa ženy motajú v nejakých vzťahoch aj 8-10 rokov, nezoberú si ich tí partneri, alebo oni sa nechcú vydať a potom sa rozídu, lebo ako keby nejde ten vzťah ďalej. A my sme tak nejak do toho vhúpli a bolo to pre mňa úplne najlepšie rozhodnutie, pretože aj v takom ideálnom čase som otehotnela s Izabelkou, mala som 26 rokov, mala som kopec energie sa o ňu starať, druhé dieťa prišlo, keď som mala 31 rokov, myslím si, že už toto máme vybavené a že teraz už len tú rodinu budeme si piplať a už budeme aj možno cestovať trochu viac, keď budeme mať 40, takže ja som veľmi rada, že som tie rozhodnutia robila v takom období, v akom som ich robila. A aniž by som nemenila, aj keď možno som trochu menej cestovala v tom takom akože mládežníckom veku, ale všetko to doženieme a tešíme sa, že máme 2 krásne zdravé deti, ktoré nám robia veľkú radosť. Čiže moja otázka najprv chcela byť formulovaná v štýle, že či si mala vysnívaného muža, ale teraz by som to asi transformovala, že je on asi teda tvoj vysnívaný muž. Tak, kto je dlho vo vzťahu, vie, že nič nie je ideálne a ani ja nebudem tu niekomu balamutiť hlavu, že máme len krásne chvíle a že všetko je to prechádzka rúžovou záhradou. Dlhý vzťah je aj o tom, aby ľudia na ňom neustále pracovali, hlavne keď do toho vzťahu prídu deti, pretože tie deti si ukroja všetok voľný čas a zrazu tí partneri nerobia veci, ktoré spolu robievali, keď ešte tie deti v tom vzťahu neboli, čiže my sme naposledy boli na rande, keď Dodo mal narodeniny 5. decembra 2023 a odvtedy sme spolu dvaja nikde sami neboli a máme taký pocit, že okej, teraz to takto je. Našťastie máme to nastavenie úplne rovnaké, ale musíme aj my neustále pracovať na tom vzťahu, musíme sa veľa rozprávať, keď niekomu niečo vadí, vždy je dobre dať to na stôl, nedusiť to v sebe a aj my sme mali také sinusoidy v tom našom vzťahu, kedy tie veci neboli úplne ideálne, ale vždy sme si vedeli sadnúť, vždy sme sa vedeli porozprávať a vždy sme boli nastavení tak, že okej, možno to teraz nie je ideálne, ale nejdeme zahadzovať niečo, čo budujeme už 12 rokov alebo 10 rokov. Máme deti, ideme na tom pracovať ďalej. Čiže podľa mňa niekedy je dobré aj tie veci si tak hodiť do šuflíka a vrátiť sa k ním možno o rok, o pol roka. Toto vždy robievali aj naši rodičia. A potom uvidíme, alebo veľakrát zistíme, že ten problém už je irelevantný a že sme to nejako prekonali a ideme ďalej. A toto robíme veľmi často, že aj keď sa nevieme o niečom porozprávať, tak to pomenujeme, ale nejdeme to hneď rozlúštiť, nejdeme to hneď vyriešiť, ale odložíme si to a povieme si, OK, vrátime sa k tomu o pol roka a potom zistíme, že sa to samo vyriešilo. Aj toto je možnosť ako nejakým spôsobom možno preberať tie výzvy a síce ich pomenovať, ale netreba hneď všetko riešiť horúcou ihlou. Toto sa mi osvedčilo, že tá zdržanlivosť je niekedy tiež veľmi dobrý pomocník. Ako sa možno zmenil, kľudne sa napí váš vzťah, možno keď teda, ako sme už spomínali, teda tie deti prišli, mali vlastne, prišiel k vám na Štedrý deň, bol to rok 2022, tak to bol teda naozaj, že doslova vianočný darček pre vás, ktorý teda osviežil určite, no niekto povie, že to nie je osvieženie vzťahu, ale teda nejakým spôsobom teda celé to opäť fungovanie, že ste sa rozrastli. Áno. Ja s tebou budem trochu nesúhlasiť, lebo je to osvieženie vzťahu. To nie je ja, to, čo som počula iné mami, že povie, no to teda osvieženie, niekto nebere. Každé nové dieťa, každý nový člen rodiny je úžasné osvieženie, pretože bábätko so sebou prináša obrovské množstvo lásky.
A tie malinké deti sú tak roztomilé a tak nádherné, na ne sa človek nemôže ani hnevať. A ja si myslím, že každé dieťa rodinu stmelí, pretože aj tam narastá zase tá zodpovednosť za celú tú rodinu, za to dieťa, za ten rodinný život, ale navyše to babetko je čistá energia, čistá láska. Takže my sme sa strašne tešili, že sa nám narodil Zachary, prišiel na Štedrý deň a moja mama ho volá niekedy Jezuliatko, ale on je naozaj také Jezuliatko, pretože on je tak dobrý, on je tak milý, on keď sa usmeje, tak všetky boliestky zrazu sú preč a aj keď nemám dobrú náladu, ale pozriem sa na ňo do tých veľkých modrých očí, tak hneď mi spraví deň. Takže istým spôsobom naozaj došiel krásny človečik, ktorý je absolútne, tu toho máme na fotke, čistá energia a čistá láska. A sme veľmi radi, že máme aj dievčatko, že máme aj chlapca, že sme tak gendrovo vyrovnaní v rodine a môj manžel sa krásne stará o obe deti, ale už teraz tým, že je skúsený otec, tak mám taký pocit, že radšej trávi čas aj s malým, pretože keď sme mali dcerku malú, tak ešte nevedel čo a ako, ale teraz už má tú skúsenosť, má ten zážitok, vie presne, čo treba s deťmi robiť, aby boli šťastné, spokojné, aby sa smiali, aby boli najedené, dobre vyspaté a tým, že už má túto skúsenosť, tak veľmi rád trávi čas aj s malým, vie ho perfektne zabaviť a tým, že máme dvojkariérové manželstvo, tak si veľakrát navzájom vypomáhame a sme obaja rodičia, tak toto vnímame a takže ja nemám rada také, keď ženy alebo, ja neviem, mami musia prosiť svojich partnerov o pomoc, ja si myslím, že to je úplne scestné, pretože to dieťa prichádza do rodiny z rozhodnutia oboch rodičov a tým pádom je pre nás otázka rovnocennosti absolútne bezpredmetná, pretože takto to u nás funguje už dlhé roky a ja som tiež za toto vďačná, že Dodo to takto vníma, že je feminista a že chce, aby aj ja som sa realizovala, aby aj ja som bola naplnená. On vie, že ja rada pracujem a toto všetko mi umožňuje vďaka tomu, že sa navzájom staráme o deti a vieme si ich takto aj šerovať. Šerovať, presne. Takto ich vieme zdieľať spoločne. To je pekné. A myslím, že možno aj mnoho žien by to teda ocenilo, lebo to asi nie je, ani by som povedal nejakým pravidlom, presne ako si to ty povedala. A čo Izzy, ako ho prijala ako mladšieho brata, na jednu stranu istá radosť, na druhá tá pozornosť, na druhú stranu tá pozornosť, teda určite musela sa deliť medzi dve deti. Tak, ona je našťastie dobrá povaha. My ju voláme splachovač. Čiže všetko prejde. Áno, všetko ju prejde, nemá s ničím problém. Tá prvotná žiarlivosť tam bola, ale je to úplne prirodzené. Je to veľká zmena pre celú rodinu. Zrazu tá mama už nie je k dispozícii len pre to jedno dieťa. Musí sa starať o bábetko. Bábetko si vyžaduje naozaj veľmi veľa opatery, veľmi veľa času, pretože aj sa dojčí, aj to všetko dlho trvá, uspávanie dlho trvá, ale ona našťastie to hneď pochopila, že je staršia sestra a veľakrát mi s ním pomáha, vie ho dokonca aj prebaliť. Keď sa kúpu spolu, tak vždy je postarané o zabavu, je vytopená celá kúpeľňa, ale ja si hovorím, dobre, nech sa to takto deje, lebo aspoň, že sú decka happy a že sú usmiaté a šťastné. A vie ho aj ona uspať, čo je tiež veľká pomoc, že ho ja uložím do postele, ona mu číta rozprávku napríklad po obede, keď sme spolu cez víkend. A, takže to pochopila, že je staršia sestra a zobrala to ako výzvu a zobrala to ako príležitosť na to, aby sa ukázala a aby dospela. A toto je jej také vlastné, že ona chce byť dospelačka v tom detskom tele, čo je veľmi roztomilé a občas sú tam nejaké etudy, potrebujem ma samozrejme, ale ja som sa dohodla aj s mojim manželom, že vždy, keď budem mať chvíľu cez víkend napríklad, voľnú a malý bude spať, tak si spravíme ráno this easy, takže my veľakrát ideme same na zmrzlinu, alebo ju zoberiem na balet, do divadla, len tak sa prejsť mestom a tieto chvíle, keď sme my same dve spolu, si ona veľmi užíva, tak snažím sa aj to tiež vynahradiť. Presne som sa chcela opýtať, že či vlastne si ako mama taká, ako aj kamarátka, že vlastne taký presne babský deň, alebo také rozprávanie veľké babské, akože máte teda spolu, že preberáte veľké tajomstvá a tak, áno? Áno, robíme to spolu. Ona sa síce veľmi nedelí o svoje myšlienky a o svoje tajomstvá, tým, že je možno splachovač, tak nemá ako keby potrebu zdieľať. Ale nie je introvert, tak si to možno... Asi nie je introvert. Ťažko povedať, ale zatiaľ sa nejaví ako introvert, ale je veľmi silná mentálne.
niekedy silnejšia ako ja, čo ma vytača, lebo vie presne ísť do vývrtky, teda mňa dostať do vývrtky. Čo ťa najviac dovedie práve do tej vývrtky? Do tej vývrtky ma dovedú niektoré hlášky, ktoré vie mať a ona presne vie, čo na mňa platí, presne vie, čo ma vie znervozniť, čo ma vie vytočiť a keď je v takej chvíli, kedy mi chce niečo vrátiť, tak to na mňa použije a ja sa učím pri nej byť zdržanlivá a trpezlivá a učím sa pri nej byť lepším človekom, lebo ja nie som veľmi trpezlivý typ človeka a takisto som typ, ktorý keď má nejakú víziu, tak tú víziu chce naplniť a bývam nervózna, keď tie moje očakávania nedopadnú tak, ako by som ja chcela. A pri deťoch to nikdy nie je tak, ako človek si zaumieni a ako chce. A, takže v tomto smere ma ona učí, aby som tak trošku zabrzdila a brala veci s nadhľadom. Niekedy mi to ujde, ale čo je pekné, tak vieme sa jedna druhej ospravedlniť. Mm-hmm. A toto je tiež podľa mňa taká známka dospelosti. Aj u mňa, ale aj u nej, že vieme sa ospravedlniť, keď niečo prepálime. A ju to učím, aby mala takú zdravú dávku sebareflexie, pretože to chýba mnohým dospelým. A svet by bol krajší, keby sme mali viac sebareflexie v sebe a keby sme vedeli tú našu agresivitu potlačiť a pozrieť sa na ten svet aj druhými očami a ako keby sa prevteli do toho druhého človeka. A vedieť sa s ním zidentifikovať je tiež vždy fajn cesta, ako proste tie veci vidieť inak, ako zrelatívniť aj celú tú situáciu, pretože každý máme tú svoju pravdu však, takže je dobre sa vedieť o veciach porozprávať otvorene. Na koho sa deti viacej poddali? Teda napríklad Izzy, je skôr teda ty, alebo skôr teda ten Dodo, že tie povahové črty teda vyzerá, že sú trošku iné ako tvoje, ako to vnímaš? Ešte sa to formuje všetko. Všetko sa to formuje. Deti sú vo vývoji asi až do 18 rokov, kedy sú z nich dospeláci a dospelí ľudia a dospelé povahy. Ale mňa veľmi formovala aj moja skúsenosť z vysokej školy, lebo som žila sama v zahraničí. To bola taká najväčšia škola života pre mňa, takže nechcem to ešte nejako hodnotiť, že kto je na koho. Ale už teraz je veľmi jasne vidno, že Zachary je taký ten bezproblémový chalán, ktorý síce je veľký lapaj, že robí veci, ktoré sú fakt niekedy akože cez čiaru a je veľmi šikovný pohybovo, ešte sa verbálne veľmi neprejavuje, ale on vyzerá byť taký dosť v pohode týpek, že nebude mať s ničím problém. Izzy je veľmi rafinovaná a sofistikovaná a trošku manipulátorka, ale zase na druhej strane si z veci nerobí ťažkú hlavu, čo si myslím, že je do tohto sveta veľmi dobré vybavenie, povahové a vie zvládnuť všetko. A je veľmi samostatná. Ona niekedy si zoberie 2 eurá a povie mi, že mami, idem do obchodu, chcem si skúpiť zmrzlinu a ja ju nechcem pustiť samozrejme, lebo veď žijem v Bratislave a celkovo ten život v mestách, ale aj v tejto dobe je úplne iný. Ale je veľmi samostatná a každý deň mi ukazuje, že ju môžem nechať aj samú doma a že dokáže proste na seba prebrať také tie dospelácké veci a z tohto mám veľkú radosť, že už teraz sa javí byť taká ako keby veľmi odvážna. Myslím si, že bude taká cestovateľka, lebo stále behá prstom po mape a po globuse, zaujímajú ju veci, zaujímajú svet, zaujímajú ju jazyky, tak bude dúfam taká svetobežnička ako ja. A čo tá umelecká stránka, ktorá vám rodine veľmi blízka, tiež to moderovanie alebo možno spisovateľstvo knihy a tak ďalej, niečo láka je, alebo tanec? Áno. Trošku sa hanbí teraz, je v takom veku, ale to si myslím, že to tiež odznie. Ale veľmi pekne kreslí, to rozvíjame a je veľmi šikovná aj v tom verbálnom prejave. Rada sa hrá so slovami, robí si také krupobytky slovné alebo veršujeme spolu. Toto ju tiež veľmi baví, básničky ju bavia, rada sa ich učí, rada ich aj píše. A no uvidíme, čo z toho bude. Moja mama ich tiež veľmi pekne vedie, spieva im ľudové pesničky a Izzy chodí aj na takú súkromnú školu, kde veľmi pekne deti vedú a rozvíjajú práve tie umelecké talenty. Chodí na keramiku, robí veľmi pekné predmety z keramiky a potom chodí ešte na taký krúžok, šikovné ručičky, tak tam zase teraz ma úplne prekvapila, lebo utkala koberec minulý
minulý týždeň, taký malý do svojho babikovského domu, ale utkala koberec, takže je veľmi šikovná na tieto veci, ale aj pohybovo, on je také chlapčisko, zoberie si bicykel a ide sa bicyklovať, alebo si niečo kriedou nakreslia a skáču tam škôlku na ulici a tým, že bývame už teraz v dedine, alebo na dedine, tak ten komunitný život prináša veľmi veľa výhod a hlavne tie, že deti sú spolu na ulici a hrajú sa a hrajú basketbal a badminton a tak nejak prirodzene proste sa snažia objaviť tie svoje talenty, tak všetko to podporujeme a je to pekné vidieť, že ju toľko vecí baví. Takže má aktivít celkom dosť, čo je super. V dnešnej dobe sa to veľmi nevidí. To my nedovolíme takéto, že hranie sa na mobile alebo iPad OK môže, keď príde zo školy, aby trošku sa vyfiltrovala a oddychla si, ale ja sa veľmi snažím strážiť ten čas strávený na iPade, na počítači a aj na mobile, pretože presne ako hovoríš, dnešné deti sú digitálne deti, je to generácia alfa a tieto deti sú veľmi zvyknuté na aj sociálne siete, aj na všetky digitálne platformy. Takže my sa snažíme, aby mala to detstvo také, aké sme ho mali my, aby bola čo najviac vonku a aby bola tvorivá, pretože vyzerá to tak, že tá kreativita bude úplne kľúčová pre našu budúcnosť. Už tu máme umelú inteligenciu a máme tu úžasné technológie, takže aj tie veci, ktoré sa deti učia v školách, možno už nebudú veľmi potrebné od tých 10-20 rokov, keď sa ona dostane do toho dospeláckého života. A preto sa snažíme hlavne rozvíjať u nej kritické myslenie a kreativitu. Keď sa vrátime teda späť k tej rodine, tak celkovo, alebo aj k tomu manželstvu, ešte v čom podľa teba možno spočíva ten úspech, alebo samozrejme každý má aj iný ten recept, ale teda možno u vás. Čo je to gro? Ja som postrehla určite, že tá komunikácia, vy sa o všetkom teda na rovinu rozprávate. Čo ďalej? Tolerancia, určite tolerancia a môj muž miluje jachting. O dva týždne ide na dva týždne so svojimi kamarátmi na jachtu. Je skipper, kapitán, miluje more a takže toto som sa musela naučiť tolerovať, že občas aj na mesiac mi odíde v lete a ide na lode. Bolo to tak vždy, alebo teda vždy naučiť tolerovať, že... Ja som to tolerovala, ale už keď sú deti v rodine a treba si rozdeliť tú zodpovednosť a aj ten čas strávený s nimi plus tú logistiku okolo krúžkov a vozenia do školy, zo školy, tak je to náročné. A ešte ja popri tom pracujem a nie je málo, tak sme museli nájsť taký model, aby to bolo celé funkčné. Ale ja som sa naučila tieto veci mu tolerovať, aj keď ide niekde na lyžovačku alebo tak, potrebuje proste stráviť ten svoj čas so svojimi kamarátmi, beriem to ako vec, ktorá ho robí šťastným a tým pádom sa snažím nájsť spôsob, ako to celé zrealizovať a čiže tá tolerancia je veľmi dôležitá. Zase on mi vždy vyjde v ústrety, keď ja chcem ísť von s kamarátkami, alebo keď mám aj nejakú prácu večernú, tak vždy je s deťmi večer. Vôbec sa nemusím báť o to, že by nevedel uspať tie deti, on si perfektne vie s nimi poradiť. No a to je taká asi najhlavnejšia vec a potom by som ešte povedala, že je veľmi dôležité okrem tej komunikácie, aby boli obaja partneri vyrovnaní a aby to šťastie, ktoré majú v sebe, alebo to šťastie, ktoré chcú dosiahnuť, aby nečakali, že ten druhý partner ich urobí šťastnými, ale aby tak pekne kráčali vedľa seba životom, aby každý mal tie svoje koničky, aktivity, priateľov, pretože spoliehať sa na to, že jeden druhému bude robiť animátora a že mu vyplní všetok voľný čas a že bude riešiť jeho mindráky, tak to si myslím, že nie je ako keby recept na šťastné partnerstvo. Takže my aj tým, že sme také povahy, tak my máme obaja, milujeme ten svoj rodinný život, ale sme aj veľmi radi, keď môžeme tie chvíle stráviť o samote. Že ja idem presne s kamarátkami alebo do divadla, aj s mojim otcom, s mojou mamou, trávim veľa času s mojou sestrou a zase Dodo je so svojimi priateľmi a rieši si tiež svoj program a potom sa zase stretneme ako rodina a vymyslíme nejaký super rodinný program a týmto si vieme od seba aj oddychnúť a to si myslím, že je veľmi dôležité, aby obaja partneri boli súdržní, aby kráčali tým životom spoločne, ale zároveň aby mali aj tú svoju cestu a aby vedeli si tie svoje túžby a tie svoje plány naplniť aj niekde inde. A vlastne by bol každý
spokojný vlastne s tým svojím životom a nečakal, tak, že ten druhý možno aj tá spokojnosť však ho spraví. Tak, potom tak, spokojný. To si myslím, že tiež veľmi dôležité. Mm-hmm. Lebo je to také sebecké, keď niekto chce od druhého, aby všetok ten čas venoval partnerovi, len jemu, a aby proste riešil problémy jeho a aby mu vyplňal každú tú voľnú chvíľu, tak my sme sa takto dohodli. Nie, že dohodli, je to pre nás úplne prirodzené. A teraz sa možno dostaneme k tomu úvodu, čo vlastne aj vedci v jednom z najrozsiahlejších výskumov rodiny z univerzity v Nebraske sa zamerali na zistenie teda znakov, čo robí spokojné rodiny po celom svete. No to som zvedavá. A teda na viac ako 60 štúdiách, to bolo vykonané počas 35 rokov, zúčastnili sa ich teda 10 000 rodín z 50 štátov sveta a 34 krajín. Bolo to samozrejme, bola otázka, že čo robí vašu rodinu silnou. Odpovede sa samozrejme líšili aj podľa kultúry, ale zosumarizovali ich teda odpovede do týchto 6 silných stránok. Podľa nich sú teda najdôležitejšími ingredienciami. No a som zvedavá, čo mi povieš, či sú to naozaj. Mm-hmm. Takže poprvé dali uznanie a náklonosť. Mm-hmm. Druhé oddanosť, tretie pozitívna komunikácia, štvrté príjemný spoločný čas, piaté úspešný manažment krízových situácií a šiesté duchovná pohoda. Tak ktoré teba možno najviac zaujalo teda z týchto 6? Áno, mňa zaujala veľmi komunikácia. Mm-hmm, to ste úplne vy, áno. To sme my. Duchovná pohoda, lebo je úžasné, keď ten partner je zároveň tvoj najlepší priateľ. Mm-hmm. A aj bez tých slov presne vie, čo sa s tebou deje. To my máme takúto neverbálnu komunikáciu, že ja stačí, že zagáním. Áno, a on už vie, že dobre, najbližšiu hodinu nebudem na ňu rozprávať, lebo nemá teraz svoju náladu. Čiže my už sa vieme perfektne odčítať a tým pádom predchádzame rôznym konfliktom. Náklonnosť, samozrejme, musí tam byť náklonnosť. Pre mňa je veľmi dôležité priateľstvo vo vzťahu, pretože už keď aj tá taká vášeň a keď tie prvé roky zamilovanosti tak prirodzene pomaly odoznievajú, tak je veľmi dôležitá náklonnosť a priateľstvo, pretože ak s tým človekom nemáte nič spoločné, tak potom je veľmi ťažké držať ten vzťah pokope. A ešte čo tam aj bolo? Aj oddanosť tam bolo, áno, príjemný spoločný čas. Príjemný spoločný čas, to my máme vždy. A vieš, čo som našla na tvojom Instagrame? Čo? Tam bolo presne, že tradície a rodinný kruh. To by som presne povedala, že sa možno hodí práve k tejto časti. To znamená, že vy tam bol tu tuším popis, že si rozprávate možno ako žili niekedy vaši predkovia, alebo jednoducho nejaká taká spoločná chvíľka pre vás. Áno, my máme, ja tú našu rodinu nevnímam len ako Doda, Izabelku a Zachariho, ale pre mňa je tá rodina veľmi široká. Že my aj veľmi veľa času trávime s mojimi svokrovcami, s mojimi rodičmi, s mojou sestrou, švagrom, neterkou, so sestrinným svokrom, čo by si povedala, že vzdialená rodina, ale milujeme túrik, chodíme k nemu na chatu, tam je to úplne že oáza pokoja, radosti, harmonie. Takže pre mňa tá rodina nie je len o tom, že sme nukleárna rodina 4 členov, ale že sme široká rodina a navzájom si všetci pomáhame. Preto aj ten management krízových situácií môže byť taký efektívny, pretože ja sa nespolieham len na Doda, ale ja v tom mojom manažmente mám aj moju mamu, mojho otca, moju sestru, mojho švagra, moju švagrinu z Dodovej strany, švagra z Dodovej strany, svokru, svokra, ale kľudne aj susedku, kohokoľvek, že ja si myslím, že toto je veľmi dôležité. Zasieťovať sa a potom ťa nemôže nič prekvapiť, lebo vždy sa máš na koho obrátiť. A preto hovorím, že treba si držať rodinu pokope a treba mať korektné vzťahy, aj keď s niekým možno na 100% vždy nesúhlasím. Ja som taký ten pacifista, že ja sa vyvarujem konfliktom a presne tá otvorená komunikácia má jednu veľmi dobrú vlastnosť, že ty vieš aj také tie konfliktné situácie veľmi pekne zvládnuť bez toho, aby sa vyhrotili emócie a preto my máme tú rodinu takú súdržnú, pretože vieme si pomôcť a vieme, aká je tá hodnota rodiny, aj napriek tomu, že niekedy spolu nesúhlasíme v niektorých veciach. K tej náklonnosti možno, ako sa to pýtať, prejavujete si náklonnosť možno aj keď prišli deti tak, že nezabudnete, ako to bolo v tých čerstvých začiatkoch, že možno ti donesie ten kvietok, alebo ty mu niečím spravíš radosť. Také maličkosti možno bežné, ale si povieš, že ježiš, to je pekné, že tiež to oživí ten vzťah.
No my ideme veľmi cez jedlo. Čiže si kúpite dobré jedlo. Počúvaj, na pumpe ja uvidím, vidím napríklad nejakú čokoládu, tak hovorím si, ježiš, toto to domiluje, zoberiem mu domov čokoládu. Alebo on mi kúpi niečo na jedenie. Akože u nás je to naozaj, my sme také primitívne tvory v tomto, že my milujeme tú lásku a tú náklonnosť prejavovať cez jedlo a cez tie pekné spoločné chvíle. Ja som taká hedonistka, že keď je napríklad víkend, tak ja ráno zapnem hudbu, nejaký dobrý jazz, alebo neviem, nejakú proste oldschoolovú hudbu z 80-tych rokov. My máme radi takú, také žánrové veci. A robím palacinky, alebo robím lievance. A to je pre mňa ten spoločný čas, to stolovanie s hudbou. Otvoríme si na terasu dvere, zjeme si to vonku, lebo tam čvírikajú vtáky. Máme teraz nový altánok, máme tam nové sedenie, veľmi sa z toho tešíme. A ja si myslím, že každá chvíľa sa dá urobiť výnimočnou. A tým, že máme 6, alebo koľko máme zmyslov? 5? Sluch, čuch, hmat, zrak. Čo ešte? Chuť. Chuť, áno. 5. Tak ja sa snažím vždy zapojiť tie zmysly, všetky, alebo minimálne 4, aby tá chvíľa bola výnimočná a toto milujem, že my vieme si aj z úplne banálneho dňa a z banálnej situácie urobiť niečo výnimočné. A Dodo už presne vie, že čo mňa vie potešiť, takže tiež sa mi snaží nielen na sviatky robiť radosť, ale aj v také bežné dni. A ja nie som veľmi na darčeky, ani on nie je až tak na darčeky, takže my si skôr takými praktickými vecami robíme radosť. Alebo tým, že mi povie, veď postrážim deti, choď proste na manikúru, alebo choď na masáž, že on presne chápe, že ten čas, ktorého ja mám málo, tak viem najviac oceniť. Takže veľakrát mi ponúkne, že bude s deckami, aby som na tri hodiny ja išla na masáž, alebo proste išla len tak sa prejsť sama niekam do mesta. A toto mne robí najväčšiu radosť. Takže také každodenné, dá sa povedať, prkotiny, ale o tom ten život je. Viete si povedať aj ľúbim ťa, mám ťa rád? Niekto napríklad nedokáže emóciu alebo lásku vyjadriť aj slovami. Áno, vieme si to povedať, ale hovoríme to málo teraz. A vidíš, môžeme viac. dobrý point, celkom dobrý postreh. A my si veľa píšeme inak, to je také paradoxné, že my sme začali aj tak spolu randiť, že sme si predtým veľmi dlho písali, aj sme si básničky skladali a tak sme ako nad sebou uvažovali celý deň a vždy, keď nám niečo napadlo, tak sme si poslali buď fotku, alebo ja som mu odfotila jedlo, alebo som mu odfotila neviem, kde som bola. Takže my sme mali veľmi taký intenzívny vzťah cez internet najskôr. A aj teraz je to tak, že aj keď ja mu chcem niečo povedať, čo ma trápi, tak veľakrát mu to napíšem. Môže byť aj dole, na dolnom poschodí a ja som hore a proste niekedy neviem to povedať a nechcem, aby to vyznelo nejak nepríjemne, tak si radšej nechám tie myšlienky uležať v hlave a dám to potom do WhatsAppovej správy. A takže my si aj veľa píšeme. A veľakrát si cez deň len tak zavoláme, že ahoj, čo robíš, ako sa máš. Takže chýbame si aj cez deň a je to také milé podľa mňa, keď ten človek ti len tak zavolá, že ako sa máš, aký máš deň. Hlavne, keď je taká ťažšia noc, že malý nespí, alebo má teplotu, alebo niečo sa deje, tak Dodo veľakrát mi volá počas do obedia, aby len zistil, že ako sa máme, keď je v práci, tak to mi príde také veľmi milé. Že sa zaujímajú ľudia o seba aj počas dňa, aj keď nie sú spolu. Často sa zmieňuje aj veta, že menej času pred obrazovkou a viac času spolu, čiže asi aj toto ste možno vy prípad, hráte sa aj rodinné hry, napríklad z Easy, ja neviem, človeče, karty a určite aj vonku teda trávite čas, čo sa dostaneme v novom domčeku, tak máte aj také nejaké spoločné chvíle, okrem tých hraňok, asi stolujete spolu, čo je tiež pekné. Áno, stolujeme spolu a ja som veľmi prísna v tomto, pretože si myslím, že tam, kde sa stoluje, tak tam nepatria mobily, ani žiadne displeje. Učím to všetkých, lebo je to fakt akože strašná droga. Je človek a pritom píše. Je to droga, Dodo vždy pozera správy, si zase pozera Simpsonovcov alebo nejakú takú inú vec. A ja to veľmi nemám rada, lebo my sme to takto v rodine nikdy nemali a vždy sme mali také pravidlo, že ten, kto posledný doje, tak až vtedy sa dojedlo. Ostatní odísť od stola. Toto učím stále moju rodinu, ale sú zlatí, sú ochotní. Niekedy to vyjde lepšie, niekedy to vyjde horšie, niekedy ani ja nemám chuť bojovať. Ale hrávame aj stolové hry, len teraz máme ročné dieťa, takže to je veľmi náročné, lebo tie času. Figurky lietajú po celom dome a nedá sa to úplne zrealizovať, keď je hore. Ale keď sme spolu sami traja, tak vieme sa veľmi pekne aj porozprávať. Ja mám veľmi rada aj jazdu autom.
A keď aj deti zaspia na zadnom sedadle, tak my sa veľa rozprávame s Dodom. Alebo máme ešte takú úchylku, že počúvame podcasty. Mm-hmm. Máme veľmi radi historické podcasty, takže hoci kedy si vyskrolujeme, že dobre, dáme si teraz staroveký Rím, mm-hmm. staroveký Egypt, alebo dajme si Cezara, dajme si druhú svetovú vojnu, takže my máme rovnaké záujmy, rovnaké témy nás bavia a veľakrát aj ja sa chcem jemu priblížiť v tom, čo jeho baví, tak si naštudujem aj tému, ktorá je mu blízka, aby sme o tom mohli diskutovať. Takto som sa dostala k formuli napríklad. Čo si nemyslela, našla, že niekedy však cestu, pôjdeš? Hej. Nie, to som si nemyslela, že budem pozerať Veľkú cenu Monaka cez víkend, ale tým, že chcem mať s ním spoločné témy, tak veľakrát sa dostanem aj do takých oblastí, ktoré mi predtým nič nehovorili, ale ja sa rada učím nové veci a beriem to ako príležitosť novú, aby som sa niečo naučila, takže toto ja robím veľmi často. Dodo menej, jeho nezaujíma beauty a presne vlasy chcela, a on až áno. tak nejde si tie moje témy, ale ja milujem tenis, takže pozeral so mnou aj seriál o tenistoch a aj teraz film posledný, ktorý vyšiel o tenise. Takže snažíme sa nájsť tie spoločné témy a to by som tiež dala do toho rebríčka, inak možno, že aby ľudia hľadali tú spoločnú reč a hľadali tie spoločné témy, ktoré ich potom vedú tou diskusiou, to je tiež veľmi dôležité, lebo čo budú ľudia vedľa seba len sedieť a budú ticho, alebo budú na svojich smartfónoch, takže my sa snažíme aktívne vyhľadávať tie témy, aby sme nemuseli byť ticho. Keď ťa zaujalo vtedy napríklad, že duchovná pohoda, tu som mala tiež, že rozsiahlý výskum z Harvardu sa venoval vplyvu duchovna na silu rodiny a zistil, že modlitby a účasť na bohoslúžbách v detstve sa spájajú so zdravšími životnými rozhodnutiami a lepšou mentálnou, fyzickou, emocionálnou pohodou u dospievajúcich a mladých detí. Chodíte možno aj do kostola spolu v nedeľu, alebo sa modlíte niekedy v kostole? Áno, ja som veriaca, ale zmenila sa mi moja optika na kresťanskú vieru trošku vekom. Dodo nie je veľmi veriaci, my sme nemali ani cirkevný sobáš, mali sme civilný sobáš. A ja sa ale modlím, keď potrebujem vyslať nejakú správu do vesmíru, tak sa modlím, nemodlím sa každý večer. Modlím sa v tých krízových situáciách, čo možno nie je úplne nezištné a ja si to uvedomujem, ale som pokrstená a chodievala som do kostola s rodičmi. Každú nedelu sme boli v kostole v Brestovanoch u takého nášho obľúbeného kňaza, pána Červeného. Ale už teraz nechodím do kostola, chodím, keď sú nejaké špeciálne príležitosti a svadby, pohreby a tak ďalej. Mm-hmm. Ale Dodo nie je úplne veriaci. Takže v tomto nie sme na jednej vlne, ale vôbec mi to nevadí, pretože tam je tá tolerancia veľmi dôležitá. Každý má právo na to, aby prežíval ten svoj život a aby mal vieru v také veci, v aké chce mať. Takže ja nikoho do ničoho nenutím. A takisto ho nenutím, aby bol vegetarián alebo vegán, aj keď ja jem menej mesa, tak rada mu vždy to meso pripravím, pretože ho má rád a to, že ja chcem byť viac udržateľná v tom životnom štýle, neznamená, že teraz aj on musí akože vedieť na 100% separovať, aj keď vieme sa na tom pohádať, keď zle vyhodí špak, alebo čokoľvek iné. Môže to byť, že keď sú obaja veriaci a majú v tej viere útechu a proste majú v tých krízových situáciách pocit, že to potrebujú dať práve tou vierou von, tak si myslím, že to môže byť veľmi fajn cesta, ale u nás sme takí viac pragmatickí a racionálni. To bola len taká vsúka, poďme teda k tej poslednej možno najnovšej novinke u vás, teda ak chceš povedať, že vy ste sa teda presťahovali do domčeka, tak ako si spokojná, ako to tam pokročilo, kde ste, aspoň teda mestská časť, keď budeš sa povedať, na teda ako si to užívaš? No, pre nás je to obrovská zmena k lepšiemu, pretože my sme išli z centra mesta, z dvojizbového bytu, sme išli do štvorizbového domu so záhradou v Jarovciach a ešte niekedy stále neverím, že sa to podarilo, lebo dlho to trvalo a aj sme sa dlho rozhodovali, či budeme v dome, alebo či pôjdeme do bytu, niekde do centra menšieho bytu, ale nakoniec vyhral dom so záhradou a som veľmi rada, že Dodo ma k tomu inšpiroval a že ma tak nejak k tomu viac viedol, lebo ja som nebola úplne presvedčená o tom, že chcem ísť do Jaroviec, ale nakoniec som veľmi rada.
A deti si to veľmi užívajú, pretože majú krásny komunitný život so susedmi. Všetko sú to mladé rodiny s deťmi. A všetci si navzájom rozumejú. Staršie deti sa starajú o tie mladšie deti. Čiže miesta mi to pripomína aj takú obecnú školu dedinskú, že tie 14-ročné deti berú tie dvojročné, trojročné deti na prechádzku, alebo ich zoberú do obchodu, alebo proste strážia na tej ulici, keď tam náhodou nie je dospelák, čo vždy tam niekto je. Ale sú strašne zlaté, že sú také veľmi zodpovedné a berú tú svoju úlohu tých najstarších detí veľmi vážne. No a my máme úžasnú kvalitu života, odkedy sme sa presťahovali a je to len niekoľko minút od centra, takže aj tie ranné zápchy sa dajú prežiť, aj keď tam až tak veľmi zápchy nie sú, lebo nie je to ten smer, ktorý by bol nejaký kritický. A sme už pomaly na konci so všetkými dokončovačkami. Ešte dokončujeme pracovňu. Vzdali sme sa šatníka. Vzdali? Áno, na môj popud. Wow. Lebo my nemáme chcete veľa vecí. Chcete menej kvázi odpadového, aj áno, takéto áno. Fashion mať doma. Tak hej, myslíš? Hej, ja som minimalistka veľká a Dodo tiež by sa dokázal počas apokalypsy zbaliť do jednej igelitky. Takže v tomto tiež sme veľmi podobní a tým pádom sme sa vzdali šatníka a budeme mať namiesto šatníka pracovňu, pretože obaja pracujeme aj z domu. A deti majú tiež veľmi minimalisticky zariadené svoje izbičky, ale celé je to veľmi minimalistické, pretože ja som toho názoru, že keď sa ľudia dokážu odprostiť od materiálnych vecí, tak vedia nájsť šťastie, lebo tie veci tiež vysielajú nejakú energiu a hlavne potrebujú našu pozornosť a potrebujú, aby sme sa o ne starali, aby sme ich opravovali, aby sme ich utierali, aby sme ich triedili, vyhadzovali a tak ďalej a tak ďalej. A keď toto všetko ti odpadne, tak máš veľa času na rozmýšľanie, ale aj na trávenie toho času podľa mňa zmysluplnejším spôsobom. Takže my sme obaja minimalisti, naše deti sa to učia, Izzy sa to učí, ale zase je to super, že je tomu otvorená aj na Vianoce, ona dostáva jeden darček, dva darčeky, na narodeniny jeden darček spoločný od celej rodiny, ja vždy organizujem WhatsAppovú skupinu, že na čo sa skladáme, niekedy aj po 3 eurá, ale všetci majú ten pocit, že ok, niečo jej dali, ale je to jedna hodnotnejšia vec. A tým pádom my už to máme dokončené, lebo my už veľmi tam akože nič nechceme dávať a ja som taký večný triedič, že aj keď sa niečo k nám domov dostane, čo by som úplne nechcela, tak ja to potom posúvam ďalej. A aj detské oblečenie stále cirkuluje, stále triedím, dávam kamarátkam, ktoré majú menšie deti, potom mne zase chodia veci od detí, ktoré sú staršie. A toto sa mi tak veľmi páči. Tá cirkulárna ekonomika je podľa mňa aj budúcnosť pre nás, keď sa budeme musieť zbavovať veci a tej environmentálnej záťaže, tak bude stále dôležitejšie, aby si ľudia navzájom veci požičiavali, aby po sebe dedili. A takisto nemám stierku na okna, tak mi susedka minule požičala. Ani si ju nekúpim, lebo ja si ju zase požičiam. Niekedy je úplne zbytočné vlastniť niektoré veci, ktoré použijeme len raz alebo dvakrát ročne. Takže aj to je taká moja filozofia, že nechcem mať to, čo nemusím mať. Nemám ani lavor. Všetko, keď doperiem, tak si zoberiem do rúk a tak to vyniesiem hore. Takže ja úplne cieľene niektoré veci nechcem mať doma, aby som si stále držala to materiálno na úzde a aby sme neboli zbytočne zahltení tým, čo vlastne ani nepotrebujeme, lebo sa vieme vynájsť aj vlastnými rukami. A naopak, čo tam chceš mať v tom dome? Čo je to, na čo si sa najviac tešila? Ten, kto pozeral, videl, že máte bazén. Je to jedna z tých vecí, alebo ten, ja viem, o beauty kútiku, že čo je v tom dome to, na čo sa tak naozaj že tešila tam, že toto tam bude mať, toto bude to moje. Áno. Ja som sa na ten bazén až tak netešila, ale teraz ho veľmi oceňujem, lebo aj leta budú stále teplejšie. Kto vie, či ešte bude môcť byť napustený napríklad za takých 10 rokov, lebo to už sa v Kalifornii nesmie. Takže dúfam, že bude môcť byť napustený, máme aj studňu. Tak z neho sa veľmi teší Dodo, lebo Dodo je taký vodný živel, aj moja dcéra Izzy je vodný živel a aj susedky sú vodné živly, takže my máme stále plnú záhradu. Ale ja som sa veľmi tešila z toho, že budem mať obrazy povešané doma a že budeme mať tú pracovňu, pretože naozaj gro môjho času trávim doma a pracujem z domu, takže toto bude tiež taký výrazný prvok, ktorý mi uľahčí prácu.
No a tešila som sa zo záhrady ako takej, že budem mať miesto, kde budem si môcť vyzúť nohy, prejsť sa po tráve. Nie som úplne záhradnička zatiaľ, o to sa stará Dodo, ale mňa zase veľmi baví chystať hostiny pre rodinu alebo pre blízkych, takže ja sa veľmi teším z toho, že môžeme mať grilovačky na záhrade, že sa u nás môže zísť celá rodina alebo susedia alebo kamaráti, že máme taký priestor, ktorý patrí len nám a kde máme takú príjemnú intimnú atmosféru, takže pre mňa tá záhrada je úplne top. Možno aj na jogu, rada cvičíš aj jogu. Aj na jogu, psa, áno, ja rada cvičím. Nezabudli. A rada jogu až tak nie, ale mám rada veľmi pilates. Hej. A také celkovo cviky, ktoré sú na zdravý chrbát, zdravé bedra, už po tých deťoch človek sa musí dávať dokopy. A, takže áno, cvičím aj vonku, aj deti sú tak naučené, že sa tam cápu po mne, keď mám vonku vyvlečené karimatky. No aj Dodo cvičí vonku, takže toto je taká veľmi príjemná vec, že v podstate tá záhrada je ako keby taká predložená obývačka, lebo ty si pol roka z roka vonku. A tým, že máme ten altánok a že tam máme také pekné vonkajšie sedenie, tak my sme naozaj celý víkend už strávili teraz vonku a bolo to veľmi príjemné. A kto pozná Jarovce, tak vie, že tam je taká fajná atmosféra, je tam taká pekná energia, čvirikajú tam vtáky, takže sme si hovorili s Dodom večer, keď sme akurát zavierali deň, že toto tu je normálne ako v Tatrách, že toto trilkujú tie vtáky a cikády počuť a je to také veľmi príjemné byť úplne v bezprostrednej blízkosti prírody. A možno na záver máš nejaký ten rodinný sen. Pochopila som už na začiatku, keď si povedala deti asi, že dve, akurát to si spokojná. Hej, takže tam tá cesta teda nebude viesť, tak možno niečo iné, teda domček zdokonalý, ten už bez za chvíľu hotový, tak možno už si užívať asi to, čo máš. Áno, ja som veľmi skromná. Naozaj v tom, čo chcem, som veľmi skromná a aj sa mi to vyplatilo, že pýchu predchádza pád, takže ja som veľmi vďačná za to, keď každý deň môžeme prežiť pekne, v zdraví, keď deti sa majú dobre, keď sa im darí ísť v škole, malému celkovo, keď sa darí, lebo aj to je super, keď máme deň bez úrazu. A ja len chcem pre nás všetkých zdravie a pre nás všetkých chcem len to, aby sme boli spokojní, aby sme sa nehádali, aby aj v tej našej širšej rodine bolo zdravie a tým, že Dodo mal nedávno ťažkú haváriu, tak som si uvedomila, že tí anjeli strážni naozaj stáli pri nás a ja vlastne nechcem od života nič, len aby sme boli zdraví, spokojní a aby sme žili tak ako doteraz, aby to aj fungovalo v tej rodine. No a chcela by som trochu aj pocestovať a začať cestovať, lebo ja milujem cestovanie, milujem iné kultúry, jazyky a my sme veľmi veľa cestovali, keď som bola mladšia a teraz na chvíľku máme taký útlm, máme takú pauzu, k tomu by som sa chcela tiež veľmi vrátiť, ale všetko má svoj čas, jasne, takže neznásilňujem čas a čakám, kedy ktorá tá chvíľa príde. Ktorá by bola tá vysnívaná krajina prvá? Pre mňa? My milujeme hory. A ja nie som až tak ten letný typ k moru a tak, to ma láka, ale milujem hory, takže môj taký nesplnený sen je Patagónia, Nepál, možno Chile, alebo proste Južná Amerika, tam by som veľmi rada išla na nejaký trek a musím ešte veľa trénovať, musím nabrať nejakú kondičku, samozrejme, že nechcem vyjsť Mount Everest, ale minimálne nejakú 5000-ku by som si dala, alebo nejaký taký dlhší trek by som si veľmi rada dala z Dodo. Aj Island sa nám veľmi páči, norské fjordy. Teraz sme si pozerali taký výlet do Škótska, po škótskych hradoch a zámkoch, kde sa koštuje aj whisky. Takže toto sú také moje nesplnené cestovateľské sny a verím, že sa k tomu čoskoro vrátime. Tak máš aspoň teda ambíciu a nejakú víziu do budúcna, na čo sa môžeš tešiť. Ja ti ďakujem za dnešný rozhovor a nech sa vám dobre v novom domčeku býva a veľa toho zdravia teda. Ďakujem ti veľmi pekne, všetko dobré želám aj tebe a ďakujem za krásny rozhovor. Rodina dnes bola našou hlavnou témou a o svojej rodine a ich hodnotách nám dnes porozprávala moderátorka Barbara Jagušák.